Nastal čas zbaviť sa bolesti natrvalo. Vytvoril som program T-Terapeut ako reakciu na neustále rastúci počet ľudí s bolestiami chrbtice, neustále pribúdajúci počet problémov s pohybovým aparátom, stále viacej zranení a stále viacej ľudí, aj napriek tomu, koľko cvičia, čo robia, sa trápi s bolestiami. Bolo nám povedané, že je to našou lenivosťou, že je to našim vekom, že je to nedostatkom pohybu alebo tým, že veľa sedíme. Že to sú tie príčiny bolesti a celá tá vina sa zhadzuje na teba. Ten problém však nie je v tomto. Ten problém je, že sme dostali nesprávne informácie. Nesprávny spôsob pohybu je hlavná príčina bolesti pohybového aparátu. Nikto nám nikdy nepovedal, ako sa máme správne pohybovať. Nikto nám nepovedal, ako máme ukladať naše telo v pohybe, ako máme pracovať s jednotlivými časťami nášho tela, aby sme sa nedostali do stavu bolesti. Od detstva sme pripravovaní na to, že jedného dňa, počkaj, keď budeš mať môj vek, prídu bolesti. A dneska sme v situácii, kedy máme okolo 600 miliónov ľudí, ktorí majú pravidelne, kontinuálne problémy s chrbticou a odhaduje sa, že to číslo bude až niekde na úrovni 900 miliónov už o pár rokov. Bolesti stále pribúda, ale nie je to tým, že by sme veľa sedeli alebo že by sme sa málo hýbali. Je to tým, že nevieme, ako tie veci robiť správne. A kvôli tomuto som vytvoril program T-Terapeut ako reakciu na celkový ten systém a celkovo to, čo sa začína diať práve v tom rehabilitačnom svete. Ľudia míňajú obrovské množstvo peňazí, ľudia pravidelne navštevujú terapeutov, pravidelne cvičia, ale aj tak je bolesti stále viacej. A toto musíme zastaviť. T-Terapeut je tvoja vstupenka k odstráneniu bolesti natrvalo. V rámci programu T-Terapeut som rozobral teoreticky a prakticky hlavné príčiny bolesti. Naučím ťa správne princípy, ako dokážeš identifikovať to, čo ti bolesti spôsobuje, aby si už nemusel opakovane investovať peniaze, opakovane navštevovať terapeutov a permanentne sa obmedzovať vo svojom živote a myslieť si, že iba kvôli veku sa už nemôžeš hrať so svojimi deťmi, vnúčatami, alebo sedieť v aute, ísť na dovolenku, alebo robiť aktivity, ktoré máš rád. Program T-Terapeut ťa koncepčne a metodicky prevedie z tvojho súčasného stavu až do bodu, kde sa chceš dostať. Vnútri nájdeš všetky aj teoretické, aj praktické návody na odstránenie bolesti plochých nôh, kolien, bedier, platničiek, esíčiek, bolesti krížov, bolesti hrudnej chrbtice, bolesti krčnej chrbtice. Toto všetko dokážeš vo vnútri programu T-Terapeut odstrániť za jednorázovú investíciu. Prihlás sa na čakaciu listinu a užívaj si 10-násobnú kvalitu. Užívaj si výsledky, užívaj si to, že je to 10-násobne lacnejšie ako to, čo ľudia bežne a pravidelne míňajú za návštevy terapeutov, ktoré sa len opakovane nabalujú a ľudia len míňajú a investujú a strácajú čas a hľadajú. A pritom aj tak štatistiky hovoria, že až 75% ľudí nepozná príčinu svojej bolesti chrbta. A toto je obrovská chyba. Pretože hlavná príčina bolesti chrbtice a pohybového aparátu sú nesprávne informácie, nahromadený tlak a napätie v tele a nesprávny spôsob pohybu. A toto všetko dokážeš vyriešiť, keď sa prihlásiš na čakaciu listinu pre program T-Terapeut a keď vstúpiš dovnútra, tvoj život sa zmení k lepšiemu. Budem sa tešiť na našu spoluprácu už čoskoro.